Výstava maľby a perokresby s názvom Artiléria sa cez víkend uskutočnila vo Vranove nad Topľou. Navyše návštevníci mohli pozorovať maľbu a tetovanie aj naživo. Nachádzame sa v drsnom rokovom metalovom podniku vo Vranove nad Topľou, kde sa práve naživo tetuje a maľuje. Artiléria, výstava maľby a perokresby sa uskutočnila v dňoch od 25. do 27. novembra 2010 v jednom známom vranovskom klube. Akcia bola sprevádzana maľbou a tetovaním naživo. Pokračovať bude aj tento týždeň od štvrtka 2. decembra do soboty 4. decembra 2010. Zraky prevažne rockerov priťahovalo najmä tetovanie. Vidím, že sa pije minerálka, tak ihla by mala byť stabilná. Čo ty na to? Tak určite áno. Dobre. Nezvyknutý som na takú pozornosť, ale dobre. Väčšinou máme viac súkromia. Organizátormi podujatia a zároveň vystavovateľmi boli Prešovčan Vlado Seman, magister umení, a Vranovčan Jan Malý, prezentujúci najmä perokresbu, no súčasne sa venuje aj tetovaniu. Ako sa podarilo účel akcie naplniť, prezradí už on sám. Takže účelom bolo pripraviť nejakú akciu, ktorá bude zmiešaná či už hudobne, takisto aj výtvarne. Vlastne by sa prinieslo do toho mesta niečo nové, čo tu nás sa takto nedieje. A takisto je sa to samozrejme aj propagačná akcia už týchto samotných výtvarníkov a hudobníkov takisto. A ako hodnotíš zatiaľ, ako to prebieha? Som spokojný s tým, áno, som spokojný s návštevníkmi aj s tým, ako sa to odohráva celé, aj hlavne s tým, teda, že sú návštevníci spokojní s tým, čo vidia. A máš veľa práce? Práce stále dosť, napadovuje ešte viac. V dobrom rokovom podniku samozrejme nesmie chýbať dobrá hudba. Svoj nárez ponúkli Jožko Katriňák a Boris Marcinov naozaj v plnom nasadení. Doesn't make a difference, or make it or not. We got each other, and that's all for love. We'll give it a shot. Whoa, what the hell we did here? Whoa, living on a prayer. Zatiaľ mám na sebe len túto kravatu a takéto parádne rukavice. Uvidíme, ako tento večer dopadne, pretože obrázok už mám vybratý pre televíziu Región. Z Vranova, Mária Tkáčová.